schová. Poďme sa rozprávať, tá voda je čistá. Poďme sa rozprávať, zahodme plané reči. Kto ľúbi, miluje, tomu to viac sečí. Poďme sa rozprávať, tým si budí stáť. Nevypije dúšok, kto vodu nehľadá. Nerozkvitne lúka a ani záhrada. Kto nesedí sám a ľúbi od srdca, vie, čo je to. Občas sa môže zdať, že si úplne na dne. Občas je málo, aj keď 100-krát padneš. Mám také tušenie, že na niektoré veci nie je tvoje riešenie. A je to OK, nebyť vo všetkom naj. Keď si rozbitý, tak sa pozbieraj. Nemusíš byť ten chytrý, všade bol. Môžeš byť darebák, čo niečo vyviedol. Chyby sú ľudské, len ich nezbieraj. Ako mince z automatu, všetko neprehraj. Občas sa môže stať, že si úplne na dne. Občas je málo, aj keď 100-krát padneš. Mám také tušenie, že na niektoré veci nie je tvoje riešenie. K úspechu cesta často býva vratka. Dneska sme v našom štúdiu privítali žiačku Luciu Gombalovú, ktorá nám porozpráva o tom, ako sa venuje recitácii. Ahojte, moje meno je Lucka Gombalová, som žiačkou 4. A triedy, rada recitujem, najradšej recitujem prózu a teraz som sa momentálne dostala na regionálne kolo v súťaži Hviezdoslavov Kubín. Som veľmi rada, že môžem reprezentovať našu školu. Ťa vpred, zavrú sa ti vrátka. Nie je to o tom, čo si dostal do vienka. Šťastie veru nebude tvoja milenka. Musíš si odmakať každú minútu. Prebdené noci o tom rozhodnú. Občas sa môže stať, že si úplne na dne. Občas je málo, aj keď 100-krát padneš. Mám také tušenie, že na niektoré veci nie je tvoje riešenie. Občas sa môže stať, že si úplne na dne. Občas je málo, aj keď 100-krát padneš. Mám také tušenie, že na niektoré veci nie je tvoje riešenie. Srdce ti napovie, kam vlastne kráčať. Nie je to o tom dôjsť, ale vôbec začať. Aj keď cítiš sa na to všetko sám. Získame pre našich žiakov prídel čerstvého ovocia na celý rok zadarmo. Je to jednoduché. Ako? Od 24. apríla až do 21. mája 2025 môže každý rodič, kamarát či žiak prispieť k tomu, aby sme získali čo najvyšší počet hlasov. Určite vás budeme pomocou Facebooku a Instagramu informovať a hlasovanie vám pripomínať. Ťahajme za jeden povraz a nech je na jeho konci kamión plný čerstvého ovocia.